Pozor, pozvi svojich priateľov na oslavu a veľkolepú párty. Dňa 23. februára oslavuje svoje meniny Roman a Romana. Krstné mená Roman, Romana majú latinský pôvod a znamenajú pochádzajúci z Ríma. Nositeľov týchto na Slovensku bežne zaužívaných mien oslovujeme Romko, Romanko, Romanka, Romina. Od útlej mladosti prejavujú Roman aj Romana veľkú vytrvalosť a vedú si svoj vlastný život. Sú skôr uzavretí, vážni, cieľavedomí a trpezliví. Dominantnou v ich povahe je aktívnosť. Roman aj Romana, ktorí oslavujú meniny spolu 23. februára, sa dokážu zanietene vrhnúť do učenia. Ich skvelé inštinkty ich nasmerujú na povolania, akými sú daňový kontrolór či policajt. Vhodné sú pre nich vitamíny najmä z citrusových plodov. Romanové šťastné farby sú zelená, svetlo-modrá, ochranné rastliny nechtík, rozmarín a nezáhubka, ochranné kamene smaragd, zafír. Romana má šťastné farby bielu, ružovú, zelenú, ochranné rastliny šalviu, nechtík a žltú chryzantému, ochranné kamene karneol, ruženín. Roman aj Romana by sa mali naučiť ovládať svoju zaťatosť a premáhať nedôverčivosť v láske.